čo sa niekam skrýť, keď tu máš ergety. Na čo sa niekam skrýť, keď tu máš ergety. Tak ako ste videli, toto boli moje začiatky. Neboli ľahké, ale boli ľudia, ktorí mi vtedy pomohli. Teraz mám taký pocit, že je čas platiť dlh. Tento raz pomôžem ale ja vám. Čiže všetkým amatérským skupinám, speváčkam alebo spevákom. Moja ponuka je tu. Ergety. Ergety! Číslo 1! IMT Smile z Prešova. Ja vás vítam v Ergetype, chlapci. A dúfam, že sa cítite zatiaľ veľmi dobre. Mám taký pocit, že ste tak trošku zvýhodnení, pretože ste prišli vlastne z Prešova, čo je veľmi blízko Košíc. Je to OK? Tak to, že nie sme unavení cestou. Vôbec nie ste unavení? Tak len to, že tu Právny Big Beaták v noci nespí a tým pádom je unavený. A čo robí? To bola dobrá otázka, ale bohužiaľ ti nemôžem odpovedať, hlavne nie pred kamerou. Samozrejme si číta, beletriu a tak ďalej. Po vašom veku sa učí fyziku a tak. Vy sa voláte IMT Smile. Smile znamená po anglicky úsmev. Prečo? No, je to úsmev je najkrásnejšia vec na svete. Je to proste, je to paráda úsmev. Je to taký dobrý pocit, keď sa niekto smeje. Počkaj, ale... Tak pozerám na to IMT. Máte niečo spoločné s vašimi menami, alebo... Súvisí to s našimi menami, ako moje I, to je Ivan, M to je Miro, alebo Migi, alebo Maťo, a T to je naše priezvisko, nás dvoch. Vy máte nejak veľa mien, ľudia. To ešte neviem. Ešte viac. Ešte viacej? No tak poďme na to. Katka, Loch Ness, Pustý, a ja som stále Ivan. Najhoršie je to, keď je po ulici Katka a Loch Ness. To je takzvané kráska a zvíře. Kto z vás čo hraje? Klávesy a hudba, vlastne všetko. Všetko robí on. No ty ste povedal tak, že všetko robí on, že všetko robí ona. vy tak popri ňom chodíte občas a on si to všetko porobí a potom ho vás postaví. Nie tak celkom. Máš to nedobre. Vlastne ja mu to poviem presne. Ešte raz, Mirko, zvaj. No on robí také nejaké perkusie a ja tam spievam. Takže ty si vlastne solista, spevák. Ty si skladateľ, aranžér a všetko ostatné. Ty si bubeník, rytmický človek, perkusionista a tak. A texty píše kto? Texty píše naša sesternica. Ja mám taký pocit, že keď som vás tak počul na tej kazete, že to trošku chytá taký 60-sový záber, že to je trošku také 60. roky, alebo 70. Mám pravdu? Je trošku v obliekaní možno. Posledné skladby, čo sme robili, to sa všetko týka tých 60. rokov. Hej. Zdá sa mi, že vtedy tá hudba bola trochu lepšia. Možno, že nie, ale taká zdala sa. Jaký ty môžeš vlastne mať taký pocit nejakej súdržnosti so 60. rokmi, keď vtedy si mal koľko rokov? Vtedy si nežil. Som mal nič. Vtedy si mal nič. Existuje tam nejaká spojitosť medzi muzikou dneska a muzikou vtedy podľa teba? Existuje. Určite existuje. Každý si podľa mňa bere vzory z tých 60. rokov. To každý nie, lebo napríklad... A väčšinou ľudí. Tá ľudová hudba dneska u nás... Čo vy by ste chceli dosiahnuť ako kapela, alebo povedzme ako jednotlivci v muzike? Slávu, úspechy a také. Ako každé. Všetko okolo toho. To znamená Rolls Royce a tak ďalej. Veda báb. Čím mi bolo jasne naznačené, nie som baba, odchádzam. Ráno bežím ako blázon zo schodov, nevnímam nič a nikoho. Zrazu som si všimol celkom náhodou pána v saku. Kráčal spriamene a kráčal dôstojne, či v miery a či vo vojne. Všetci majú čas a tváre pokojné, páni v saku. Keď si pánom v saku, môže stratiť hodzaj milióny. Problém je v tom, že ja som ja a nie som oni. Kým to nedokážem, neuveríte, no aj keď to bude zložité, ja sa onedlho stanem určite pánom v saku. Pôjdem dôstojne a pôjdem spriamene, veď nezáleží
zdravíš a keď poznáš po mene pánov saku. Keď si pánom saku, môže stratiť hoce milióny. Problém je v tom, že ja som stále ja. Pôjdem dôstojne a pôjdem spriamene, veď nezáleží na cene. Keď im zdravíš a keď poznáš po mene pánov saku. Teda to vám poviem, bol to krásny fór, keď som to sako uchmatol. Pán, čo stratil sako, o pár chvíľ už bol pánom v šoku. Už som pánom v saku a môžem s kľudom stratiť milióny. Len kým svoje sako mám. Už som pánom v saku a môžem s kľudom stratiť milióny. No len vtedy, kým svoje sako mám.